Ahoj, vítaj pri novom videu. YouTube kanál Elektromobil TV robil test spotrieb 5 sedanov a liftbackov. Testu sa zúčastnil aj môj IONIQ 6. Preto si pozrieme diagnostiku tejto trasy a stručne si spomenieme spotreby a úbytky percent, ktoré dosiahli jednotlivé autá. V teste sa zišli rôzne konfigurácie aut. Všetky mimo môjho IONIQu mali zadný náhon. Nechybala tam Tesla Model 3 Highland. Táto bola vo verzii Standard Range. LFP baterka s využiteľnou kapacitou okolo 55 kWh. Druhé auto bolo BMW i4 eDrive 35 na 17 palcových pneumatikách s využiteľnou kapacitou okolo 67 kWh. Ďalej tu boli dve identické konfigurácie Volkswagen ID.7. Tam je využiteľná kapacita okolo 74-75 kWh. Jedno auto malo 19 palcové a druhé 20 palcové pneumatiky. A posledný bol môj IONIQ 6, ako jediné má pohon všetkých 4 kolies, využiteľná kapacita 74,5 kWh. Trasa začína od IKEA Bratislava, ide sa po D1, tam je 110 km za hodinu a pri Trnave odbočíme na Čaradice. Na R1 sa snažíme držať 130 km za hodinu, ale sú tam časté obmedzenia a premávka je v tomto čase aj dosť hustá. Na štarte majú auta rôzne percentá, tak tie si odpočítame. Checkpointy budú 3, prvý je križovatka D1 R1 pri Trnave, druhý checkpoint sú Čaradice, kde sa otočíme a ideme naspäť a tretí checkpoint bude výchozí bod zhodný so štartom, teda IKEA Bratislava. Poradie aut sa priebežne striedalo. A máme tu prvý checkpoint po 39 km. Kvôli obmedzeniu na 110 sú čísla všeobecne nízke. Na spotrebu vedie Tesla Model 3 Standard Range. Najmenší úbytok percent má IONIQ 6. Druhý checkpoint, polovička trasy, stále vedie Model 3 SR so spotrebou okolo 15,5, IONIQ má spotrebu 17,6 podľa diagnostiky, klaster IONIQu ukazuje 18,3, ID.7 s rozdielnymi pneumatikami sú podobne od 18,3 do 18,6 a BMW i4 zakončuje rebríček s rovnými 19. A sme na konci celej 232 km trasy. Víťazom sa stal Model 3 SR so spotrebou 14,7. Všetky ostatné autá sa už potom hýbali s väčším odstupom od 17,0 do 17,7 kWh na 100 km. To ma celkom prekvapilo, že IONIQ cestou späť z kopca minul ako jediný viac ako po ceste tam. Pozeral som teda diagnostiku, čo sa asi stalo. Predný motor sa zapájal po ceste späť až dvakrát viac, okolo 12% celej jazdy. Tu si myslím, že zvýšená spotreba bola daná tým, že som mal zapnutý tempomat na najkračšiu vzdialenosť a tým, ako bola tá diaľnica kopcovitá, tak auto dosť aktívne brzdilo a zrýchlovalo. IONIQ ako štvorkolka medzi zadokolkami si tu aj tak držal celkom dobré miesto. Škoda, že sa testu nezúčastnil aj priamy super Tesla Model 3 Highland vo verzii Long Range Dual Motor. Predsa Model 3 Standard Range nie veľkosťou akumulátora zadným pohonom priamy super IONIQu. To vidíme aj na tejto poslednej tabulke s dojazdami. Ak vezmeme minúte percentá v tomto teste a minuli by sme plných 100%, tak dojazdy by boli približne nasledovné. Tu vidno, že na dojazd a na rýchlosť nabíjania jednoznačne kráľuje IONIQ 6 a takisto aj ID.7 sa tu veľmi dobre drží, čo vzhľadom na jeho praktické využitie môže byť zaujímavé. To je na toto video všetko, ak ste ešte nevideli video u Milana, tak nájdete v popise odkaz. Ďakujem vám za pozornosť.